sociálnom zariadení nemocnice svätého Jakuba v Bardejove sú ľudia v najťažších stavoch s diagnózami Alzheimerova a Parkinsonova choroba či demencia. Zariadenie prešlo obnovou kúpeľní, WC, podlahových krytín vo vstupných priestoroch a jedálni, ako aj rekonštrukciou a vybavením kuchynky. Všetky izby majú dneska sociálne zariadenie, ktoré je bezbariérové. Každá izba má svoje sociálne zariadenie, plus ešte naviac k tomu máme samostatnú kúpeľku na špeciálne umývanie, pretože tí ľudia často môžu mať sklon k infekciám a preležaninám. Zrekonštruované priestory uviedli do prevádzky za prítomnosti župana Prešovského samosprávneho kraja a krajských poslancov za okres Bardejov. Prešovský samosprávny kraj samozrejme má výzvu pre región, z ktorej financuje rôzne aktivity. A ja som rád, že spolu s bardejovskými poslancami sme sa zhodli na tomto sociálno-zdravotnom zariadení, kde sme sumou 45 000 eur prispeli na to, aby sme skvalitnili život tých najodkazanejších. Je to vysoko kvalitne zrekonštruované, sú tu dostatočné štvorcové metre na to, aby ten človek tu prežil jeseň svojho života v takom prostredí, za ktoré sa my jednak nemusíme hanbiť, ale aby prežil jeseň svojho života v dôstojnej starobe. Veľkou výhodou zariadenia je jeho úzke prepojenie s jednotlivými oddeleniami nemocnice. My máme tu na tú výhodu, že vlastne prídu mi 2 až 3 krát do mesiaca urobiť lekári vizitu. Pokiaľ ja potrebujem nejakého lekára z nemocnice, si ho zavolám tu na. Súčasťou toho sa snažíme, aby boli aj psychologické služby, eventuálne psychiatrické, pretože v tejto budove je aj psychológ, aj psychiatr, rehabilitačné služby. Možnosť prizvať lekárov bola pre zariadenie veľmi výhodná v období covidu. Pri klientoch sa strieda personál v počte 6 až 8 ľudí. Ono je to v tomto také špecifické, že toho personálu je v zariadení viac práve kvôli tomu, aby boli podmienky každého jedného klienta splnené na najvyššiu možnú mieru. V zariadení s 36 lôžkami je momentálne 29 klientov, z ktorých 19 je imobilných. Klient s najdlhším pobytom tu býva 12 rokov.